Moja žena si nedávno kúpila tento uterák a je to také úžasné prekvapenie. Môže ho používať každý v rodine, dospelí aj deti. Za každým, keď si s ním osuším ruky a tvár, nemôžem si pomôcť, musím ho všetkým odporučiť. Je neuveriteľne savý a ľahko sa používa. Je to koralový flícový uterák triedy a pre matku a dieťa. Predtým sa predával za vysokú cenu za 2 kusy, ale teraz ho predajca ponúka za zľavnených 5 kusov, aby podporil predaj. Ak ste si predtým mysleli, že je príliš drahý, nenechajte si újsť túto príležitosť. Koralový flícový materiál je neuveriteľne pohodlný a hebký na dotyk. Je jemný a šetrný k pokožke, mäkší a pohodlnejší ako bežné uteráky. Nelína sa ani nebledne, či už sa používa suchý alebo mokrý. Je vysoko savý. Detaily sú starostlivo spracované s 360 stupňov lemovaním a veľmi štandardným prešívaním. Extra veľká veľkosť je ideálna na umývanie tváre, sušenie vlasov a sprchovanie. Vďaka závesnému lanku sa ľahko zavesí po použití. Za túto nízku cenu stačí kúpiť 10 kusov naraz pre celú rodinu. Je vhodný ako na cesty, tak na domáce použitie. Využite akciu výrobcu a zásobte sa hneď teraz. Akcia trvá len pár dní, tak si ju nenechajte újsť.